prinášam vám môjho syna, aby vaše srdcia naplnil pokojom. Deti moje, hľadajte Ježiša v tichu svojho srdca, aby sa znovu narodil. Svet potrebuje Ježiša, preto deti moje, hľadajte ho v modlitbe, pretože on sa každodenne dáva každému z vás. Dnes prišla Panna Mária v slávnostných šatách s malým Ježišom v náručí. Ježiš vystrel ruku v znamení požehnania a Panna Mária sa modlila v aramejskom jazyku. Ahojte, deti! Panna Mária nám v posolstve cez tetu vizionárku Máriu povedala, že nám prináša Ježiša, aby naplnil naše srdce pokojom. Hovorí nám, že naše srdce sa má stať malým Betlehemom, v ktorom nájdeme Ježiša. Ježiš je pokoj. Pokoj nenájdeme vo svete, ale iba vo svojom srdci, a teda v našom malom Betleheme. Panna Mária nám hovorí, ako máme hľadať pokoj. Hovorí, že pokoj môžeme nájsť iba v tichu nášho srdca. Ako sa to robí? Napríklad tak, že budem ticho, ak ma niekto nahnevá. Alebo napríklad, keď budú moji kamaráti klebetiť, tak sa k nim nepridám. Zostanem ticho. A ostanem ticho. A naopak, hovoriť budem vtedy, keď treba povedať 3 čarovné slovíčka. Ďakujem, prosím, prepáč. Alebo keď sa modlím za druhých. Alebo keď sa treba pozdraviť. Druhý spôsob, ako môžeme hľadať Ježiša v tichu nášho srdca, je, že každý deň poprosíme našich rodičov, aby nám prečítali príbeh alebo kúsok zo Svätého písma. Potom sa ich budeme pýtať na to, čomu nerozumieme, a tak budeme o tom rozmýšľať. Takto sa viac priatelíme s Ježišom a určite ho nájdeme vo svojom srdci, lebo nám ho darovala Panna Mária. Takto viac poznáme Ježiša a budeme o ňom môcť hovoriť druhým, lebo Panna Mária povedala, Svet potrebuje Ježiša. Mária, pomôž nám hľadať Ježiša tento mesiac v našom srdci. Pomôž nám, aby bol Ježiš naším najlepším kamarátom.